Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa programu GeoGebra a v dnešnej lekcii si ukážeme, ako zostrojiť kružnicu opísanú trojuholníku. Zvolíme si mriežku, mnohuholník, narysujeme tupouhlý trojuholník. Vrátime sa späť ešte na začiatok. No a teraz stred opísanej kružnice nájdeme tak, že zostrojíme osy strán. Vyberieme si os úsečky a klikneme hoci kde na túto stranu. Tá os sa automaticky zobrazí v strede, pretože os úsečky je kolmica prechádzajúca stredom úsečky. Potrebujeme os tejto úsečky a pre kontrolu aj os tejto úsečky. Tá os bude prechádzať týmto bodom. No a teraz si nájdeme priesečník. No a z toho priesečníku zostrojíme kružnicu danú stredom a bodom. Takže stred je tu a bude prechádzať všetkými vrcholmi. No a keby sme teraz menili tento vrchol, tak sa bude samozrejme meniť aj priesečník. A keď vytvoríme ostrouhlý trojuholník, tak stred opísanej kružnice sa presunie do vnútra trojuholníka. Pri tupouhlom trojuholníku je stred opísanej kružnice mimo trojuholníka. Môžeme si to aj pomenovať. Tento bod zmeníme mu farbu na červenú. Tu sa menia vlastnosti. Presuniem ten popis. Zmením to na S-ko. Presuniem to a môžem pridať popisy aj k tým vrcholom. Vrchol A. Tu bude vrchol B a vrchol C. A môžem pomenovať aj kružnicu. Tú kružnicu nazvem K. Ešte to presuniem niekde zvonku. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako zostrojiť kružnicu opísanú trojuholníku. No a ešte malá poznámka. Keď si vyberieme tú os, tak štýl nastavujeme tu. Ja som nastavil hrúbku čiary na 8 a vybral som tento bodkočiarkovaný štýl.